Ahojte, v tomto videu vám chcem ukázať tento viacúčelový rybársky vak na váženie, ktorý som si zakúpil na tému. Okrem jeho nízkej ceny má oproti iným vakom aj ďalšie výhody. Je skladný, ľahký a praktický, takže si ho viete rýchlo a jednoducho rozložiť a následne zložiť tak, že sa vám zmestí aj do malej igelitovej tašky. Po rozložení ponúka dostatočný priestor aj pre väčšie trofejné úlovky, a to až do dĺžky 120 cm. Má kvalitné šitie a je dosť pevný, takže zvládne zdvihnúť aj väčšiu váhu. Ďalšou veľkou výhodou je, že tento vak vám môže slúžiť aj ako podložka na ryby, ktorá je na väčšine revírov už povinná. Zdolanú rybu si tak môžete na ňu položiť aj s podberákom a bezpečne uvoľniť od hačika a po zdokumentovaní aj bezpečne vrátiť späť do vody. Je vyrobený z PVC, takže oproti klasickým podložkám sa veľmi ľahko čistí, rýchlo schne a čo je hlavné, že nezanecháva v sebe žiadne pachy, takže ho môžete skladovať kdekoľvek, napríklad v aute a mať ho tak stále pri sebe. Veľkou vychytávkou tohto vaku je potlač metra, a to až do dĺžky 100 cm. Zdolanú rybu si tak viete okamžite zmerať bez zbytočného zdržiavania, a to už či už ide o trofejný úlovok alebo úlovok, ktorý si chcete privlastniť. S týmto rybárskym vakom z tému budete určite spokojní. Nielenže môžete ryby vážiť, merať a bezpečne vrácať späť do vody, ale aj prenášať mokré a špinavé veci, ako napríklad podberák, sieťka či čižmy.